Ahojte, dovolte mi podeliť sa s vami o smutný príbeh tohoto krásneho Kodiaka s 2-litrovým TSI-čkovým motorom o výkone 140 kW a prevodovkou DSG 4x4 7 stupňovou, kde celý príbeh začal v autorizovanom servise asi v septembri minulého roku, v roku 2023, kde majiteľ tohoto auta prišiel na nejakú prehliadku a na základe chybového kódu, ktorý bol zapísaný v riadiacej jednotke prevodovky, mu zistili, alebo teda podľa TPI, technických prípisov, mu určili, že podľa toho chybového kódu je nutné vymeniť spojkové lamely. Tak spravili, pán si auto zobral, jazdil, ako jazdil nevieme, ale v podstate jazdil. Druhá rana prišla v podobe ďalšieho chybového hlásenia, čo sa mu stalo konkrétne na diaľnici, kde mu začalo ho radiť iba párne rýchlosti. Tak zase si to dal pán do autorizovaného servisu, kde mu vymenili mechatroniku na základe teda chybového kódu, je to štandard, tak vymenili mu mechatroniku, na ktorú čakal približne mesiac. Po mesiaci, keď tam nehal asi 2,5 tisíca, mu odovzdali auto, ale odovzdali mu kvázi nepojazdné auto s tým, že je nutné vymeniť automatickú prevodovku za druhú, lebo strašne šmykali spojky. Ale šmykala spojka iba na nepárnych rýchlostiach, to znamená, že dali ste D, nevedeli ste sa normálne rozbehnúť. Strašne do vysokých otáčok išiel otáčkomer, postupne ste sa rozbehli, dvojku zaradilo normálne, dvojka fungovala v pohode a znovu trojka začala šmýkať. Pán si teda auto zobral, jak to dopadlo, to ja netuším s nimi, s autorizovaným servisom, ale pán nás teda oslovil, že si zhána druhú prevodovku, jak mu poradili v autorizovanom servise a že chce od nás teda informácie, akú prevodovku si má zohnať a že či mu ju vymeníme. Tak sme sa teda do toho pustili, poradili sme mu, podľa VIN čísla sme mu našli, že kód prevodovky je UAM, tak si pán zhánal, aj si zohnal. Nakoniec priniesol nám prevodovku, takúto krásnu, od firmy, ktorá sa zaoberá predajom náhradných dielov, čo sa týka väčšinou motory a prevodovky. Všade na prevodovke, ako si všimnete, tento dekel je prehodený, je napísané s fixkou UAM. Fyzicky sme nedokázali skontrolovať kód prevodovky, nakoľko na tejto plôžke, to je stará pôvodná prevodovka jeho. Na tejto plôžke, kde to má momentálne prelepené, majú tá firma, ktorá im dodala tú prevodovku, tak tam majú svoje logo, kvázi blombu, tak som ho nechcel odlepovať kvôli záruke, ale spoliehal som sa na to, že nám dodali prevodovku presne takú, akú potrebujeme. Dodali ju bez rozvodovky, a je tu, bez rozvodovky a bez riadiacej jednotky prevodovky. Tak sme prehodili jeho novú mechatroniku, sme dali do prevodovky, ktorú si zaobstaral. Mechatronika mala rovnaké číslo, jak aj tá pôvodná. Prehodili sme vlastne jeho celú mechatroniku s riadiacou jednotkou a naskladali sme to celé, dali sme to do auta, spravili sme základné nadstavenie, to z hodu náhod prešlo, išli sme na skúšobnú jazdu. Asi po 100 metroch mi na budíkoch vyhodilo chybovú hlášku, že je prevodovka v núdzovom režime. Prečítal som si pamäť závad a problém tam bol, ja vám to sem strihnem, ale v skratke stupeň 1 a stupeň 2 nesprávny prevodový pomer. Tak sme začali bádať, že kde by mohol byť problém. Kontaktoval som túto spoločnosť, ktorá dodala tú novú prevodovku, že či je to 100% kód prevodovky taký, aký sme požadovali a že či môžem otrhnúť tú ich blombu. Ja som to takto prelepil, lebo nebudem tu robiť zlé meno nikomu. Tí nám však povedali, že ten kód bol nečitateľný, ale že motor má rovnaký kód motora, ako má on. Tak oni dúfali, že tá prevodovka bude pasovať. No žiaľ, je to omyl. Stalo sa, predpokladám, to, že
ten celý motor, ktorý oni kúpili, jak mi tvrdili, že oni kúpia celý motor na palete aj s prevodovkou, tak ten motor mohol byť napríklad z Tiguanu. Kód motora nám sedí, ale kód prevodovky nesedí, lebo má iný prevodový pomer. A to zohralo celú túto úlohu, kvôli čomu je celý problém. Tým pádom, ja to len tak skrátke, napríklad na Kodiaku, keď idete na dvojke, idete 30 km rýchlosťou, tak máme povedzme 1800 otáčok. Ale pri tom Tiguane to môže byť 2000 otáčok, čo je pre tú riadiacu jednotku problém, lebo ona nie je kompatibilná s tou prevodovkou. Tak teda sme ich kontaktovali, že či môžeme odlepiť tú blombu, a teda bolo nám to zamietnuté, že máme tú prevodovku vymontovať a že oni si prídu prenú. Tak teraz sme zvolili takú možnosť, že tú jeho pôvodnú starú sa posnažíme opraviť a zistíme teda, že kde je problém. Po výmene spojok, čo spravili v autorizovanom servise, bolo pomerne všetko v poriadku. Potom vo februári, alebo v marci to bolo, to jedno, mu odišla tá mechatronika, keď mu vymenili mechatroniku, zrazu odtedy mu začali šmýkať spojky. Tak sme sa pozreli na to, čo sa celé stalo. Rozobrali sme spojky a na porovnanie, toto sú plechy medzi spojkami. Tento je pomerne v dobrej kvalite a tieto ostatné sú úplne spálené. Takisto si môžete všimnúť farbu tých lamiel. Ďalší plech, úplne maximálne zhoretý. Potom z majiteľa vyliezlo nakoniec aj to, že on ťahal s tým Kodiakom nejaký kmen z upíleného stromu, že sa ho snažil vyťahnuť a asi za 2 dní na tomu odišla tá mechatronika a on vlastne takto zničil tie spojky. Tak sme teda zaobstarali si novú sadu spojkovú, vymenili sme ich, dali sme to vymeniť môjmu kamošovi Marcelovi, ktorý sa nám stará o takéto 7-rýchlostné automatické s mokrou spojkou, nakoľko my máme prípravky na výmenu spojok iba na suchú prevodovku, on má na mokrú a takto si medzi sebou pomáhame. Takže týmto ho chcem pozdraviť a ďakujeme. Sem vám strihnem aj video, taký časozber z výmeny tej spojok, ako to prebieha. Takže to by bolo asi skrátke o tomto príbehu. Následne my už to máme celé nachystané, pôjdeme si naskladať rozvodovku, vymení sa tam olej znovu, filter samozrejme, je to inak prevodovka DQ381 a dáme to do auta, naskladáme to, zasa spravíme základné nadstavenie a pôjdeme zase na skúšobnú jazdu, kde už to dúfam bude úspešné a bude to mať šťastný koniec pre tohoto krásneho Kodiaka. Takže vidíme sa ďalej. Tak základné nadstavenie máme za sebou, úspešné. Momentálne sme na skúšobnej jazde. Všetko úplne krásne. Po väčšine ako vždy. Vidíte, prevodovka radí úplne krásne. Pamäť závad prázdna. Tablet sa mi vybil, tak vám to neukážem, ale všetko už je OK. Takže úspešne sme opravili zase ďalšiu prevodovku. Tentokrát to nebolo po neodbornom zásahu, ale tentokrát to bolo po domácom kutilovi, ktorý si pomýlil auto s traktorom. Vidíte, má to 191 000 km. Aj takéto veci sa dejú. Takže myslím, že znovu môžeme ísť ešte na geometriu, nakoľko tu bola nápravnica dolu. Dáme to auto poumývať, lebo to tu stálo asi mesiac, lež sa to celé dalo do poriadku a dáme to poumývať a voláme majiteľovi, nech si dojde prebrať úspešné opravené vozidlo. Zatiaľ čaute.